Uplynulý víkend sa u nás zniesol najmä v znamení pohody. A možno ste ju zažili aj na rovnomennom hudobnom festivale na Trenčianskom letisku. Ak ste tam aj boli, pochybujem, že sa vám podarilo dostať na tlačovku The Smashing Pumpkins. Nám áno. Spevák, gitarista a frontman skupiny The Smashing Pumpkins, 45-ročný Billy Corgan, si na pohode zahral s novou zostavou. Tá pôvodná vznikla v roku 1988 v Chicagu a patrí medzi najvýraznejších predstaviteľov alternatívneho roku. Dôvod, prečo sú Smashing Pumpkins jednou z najzásadnejších kapiel 90. rokov, je skutočnosť, že my sme nechceli byť trendoví za každú cenu. Nestažili sme sa byť cool v časoch, ktoré vyzerali, že sú slobodné, hoci vôbec také neboli. Of the times, which looked free, but really wasn't. The world is a vampire. Billy Corgan pôsobil na tlačovke pred koncertom príjemne a trpezlivo odpovedal na otázky novinárov, pričom bol aj dosť osobný. Hovoril napríklad o tom, že pochádza z chudobnej rodiny. I came from a very poor family situation. I decided not to go to college. Pochádzam zo skromných rodinných pomerov, nešiel som ani na univerzitu. Kapela bola celý môj život bez ohľadu na to, či mala byť úspešnou alebo so žiadnou budúcnosťou. Smashing Pumpkins sú teraz iba jednou časťou môjho života, ale už mám aj iné veci. Pred 25 rokmi to tak nebolo. Nemal som nič a nikoho a tak som si musel vytvoriť svoj vlastný svet a vymýšľať si sny, aby som sa cítil lepšie. And try to create dream castles to make me feel better that weren't real. Billy Corgan sa otvorene vyjadruje aj k politicko-spoločenskej situácii v rodnej krajine. Súčasná Amerika je podľa neho temná. I grew up thinking freedom was to be an American. Vyrastal som v domnienke, že USA sú slobodnou krajinou a že rock'n'roll a amerického slobodného ducha by sme mali šíriť do krajín, ktoré nie sú slobodné, ako napríklad štáty bývalého sovietského bloku. Myslíte si, že ste slobodní a slobodne aj konáte, ale tak to nie je. Teraz si to o sebe nemyslím vôbec. Čo teraz? Kam mám ísť? U nás sme stále sledovaní a ani nevieme kým. Takže kde je tá slobodná zem, ak vôbec niekde nejaká je? The Smashing Pumpkins mali tvorivú prestávku v rokoch 2001 až 2005. Vtedy sa Billy Corgan pokúšal dať znovu dokopy kapelu netradičným spôsobom, inzerátom v novinách. To sa mu však nepodarilo a tak má dnes jeho skupina troch nových členov. Na pohode predstavili skladby z najnovšieho albumu Oceania, pričom nechýbali ani ich najväčšie hity. Skupina má na konte 9 albumov. Ich piesne sa objavili aj na soundtrackoch k filmom ako Lost Highway či Batman a Robin. Každý náš album bol akousi sebareflexiou kapely. Každý jeden sme robili s presvedčením, že koniec nepríde, že ako skupina tu budeme stále. Tohtoročná pohoda bola podľa mnohých jednou z najvydarenejších. Vystúpenie si aj napriek technickým problémom užili aj headlinery The Smashing Pumpkins. Basgitaristka skupiny Nicole Fiorentino sa po koncerte na sociálnej sieti zdôverila. Nebo existuje, videla som ho na Slovensku. Benita Tettingerová, TA3.